Zdravím všetkých triátorov, máme Antifix a sa pri ďalšom videu ASK to bude tier list na Fortnite sezóny. Dneska to pre vás mám také kľudnejšie videjko, tak som si povedal, že mohol by som už zrealizovať po skoro 3 rokoch nápad urobiť tier list na Fortnite sezóny. Máme tu všetky chapter, jednotku, dvojku, trojku, štvorku aj peťku, dokonca aj OG sezónu a tie si zaradíme do týchto 5 kategórií. Ešte predtým, ak začneme sluchatka, mám len z toho dôvodu, že som si pustil potichu pesničky, aby som tu nesedel úplne potichu, lebo lepšie sa mi pracuje, keď mám pesničky v ušiach, pracuje. Asi by som to už veľmi nezdržoval, takže pustme sa do toho. Ak sa mi video bude páčiť, bol by som veľmi rád za like a aj odber so zvončekom. Neskutočne ma to podporí a urobíte mi tým radosť a je to zadarmo, takže prečo nie. OK, ako prvú tu máme chapter jednotku, tu som zhrnul iba do tohto jedného obrázka, lebo tu chapter jednotku som ešte nehral, nemal som ani výkonný počítač, hej, však dobre viete, veľakrát som sa na ňu sťažoval a nemal som ani konzolu, ani štvorku, ani 5 PlayStation, ani žiadnu inú, takže to dám, že do kategórie nehral som, jo? Nie je tu len toto jedno, takže pohode, nebuďte teraz triggernutí vy, čo ste hrali o chapter jednotky. Videá som ako tak kúkal sem tam nejaké a kebyže ju aj hrám, tak by som ju dal tak kde do Ačka možno. Do topky by som dal už len čisto z nostalgie, hej, kebyže to hrám, ale na úrovni Ačka to bola, si myslím, takže ja to dám do kategórie nehral som a poďme do chapter 2 season 1. Tu som hral už od polovice, vtedy som tak začal hrať Fortnite, ale nehral som to aktívne, takže nepamätám si to veľmi presne, aké to bolo, ale akože nová mechanika je plávanie, grafika samozrejme a nostalgia dobrá, takže dám to do Ačka. Teraz prichádzame na moje dve najobľúbenejšie sezóny, takže je vám jasné asi kde skončia. Chapter 2 season 2, agentská sezóna, proste mytické zbranie, trošku OP, ale po nostalgia tiež, všetko, väčšina to bude už nostalgia, hej, to veľakrát budem ešte dneska spomínať. A ako top sezóna pre mňa. Ešte upozorňujem, toto je čisto môj subjektívny názor, takže sa tu netriggerujte ani nič, kľudne mi napíšte do komentárov váš tier list, hej, alebo nejaké takéto zhrnutie, neviem, kľudne sa rozpíšte do komentárov, ja budem len rád. A žiadne nenávistné komentáre, hej, že typu, že chapter 1 je najlepšia. Dobre, to je váš názor subjektívny, môj subjektívny je tento, čo uvidíte tu v tomto videu. Áno, tie reklamy ma tu vytačajú, Mare, ich vycenzurujem. Máme tu chapter 2 season 3, takisto topka. Aj keď túto mám radšej jak season 2, takže ju dám pred ňu, hej. Nechcem to posúvať o jedno nižšie, lebo malý tier list som si urobil, ale som si povedal, že to by bolo také adekvátne, že na čo dávať kopec kategórií, keď to môžem takto pekne rozdeliť. Sezóna 3 ide pred sezónu 2 u mňa, ale takisto je v tope, takže svojím spôsobom sa na tom nič nemení, iba porade. Chapter 2 season 4, to bola tam celá sezóna o spolupráci. Najprv som bol taký, že ok, spolupráca, celá sezóna, ale daj ako to prejde, bude ďalšia sezóna, bude dobrá toto, ale potom časom, jak som mu hrával a čas išiel v tej sezóne, tak sa mi páčila viac a viac, takže dal by som ju tiež do Ačka. Chapter 2 bude prevažne v Ačku, to vás teraz upozorňujem. To bol môj taký prime time vo Fortnite, aj keď som to veľmi hrať nevedel, ale tie sezóny boli po a mám na nich veľmi dobré spomienky. Takže Chapter 2 season 4 je v Ačku. Teraz tu máme Chapter 2 season 5, to bola to tá sezóna, kde bola v strede púšť, hej, alebo piesok, alebo neviem, nazvite si to ako chcete. Toto sezónu by som dal do Bčka, lebo bola dobrá, hej, ale mňa osobne až tak neoslovuje. A keď spomínam na tie sezóny dozadu, tak väčšinou sa mi vybavujú presne tieto 2, 4 respektíve, tieto tu. Akože spomínam na ostatné. Aj Chapter 3 už začínam spomínať aj trošku, ale čo ja viem, neoslovila ma až tak. Chapter 2 season 6 to je to isté, to by som dal vedľa tohto, tieto dve sezóny boli dobré, ale sú na rovnako, neoslovili ma až tak extrémne. Ale zase bolo tam niečo nové, hej, bolo tam to kraftenie, hej, aj zvieratá pridali, takže akože nebola to zlá sezóna, hej. Žiadna z týchto sezón, čo tu je, alebo proste celkovo, čo tu budem hodnotiť, neboli zlé. Niektorá sa mi zapáčila viac, niektorá menej. Hovorím, subjektívny názor. Chapter 2 season 7, rovno Ačko. Zabavné minihry tam medzi tým boli. Dačo nové, aj live event bol, takže Ačko. Keď nad tým tak rozmýšľam, tak season 2 mala live event, season 4 mala live event, aj 7. Tieto dve nemali. Teda aspoň myslím, nepamätám si to presne, ale asi nemali. Keby mali live event, sú možno aj v Ačku, ja neviem. To je také, keby bolo keby, takže je to v Bčku, toto je v Ačku. Ideme ďalej. Chapter 2 season 8, takisto live event bol nazvaný, že The End. Takže tá sezóna bola taká zvláštna, že v tej dobe, kebyže to točím, jak som chcel, bola by v C-čku, ale potom by išla do Bčka a nechal by som v Ačku tiež. Lebo
taká tiež pohode, rád pospomínam. Celkom dobrá bola, aj tie monštra, čo tam boli, či čo to bolo. Taká zaujímavá bola svojím spôsobom. Aj tie kocky, jak sa pohybovali po mape potom, aj ten live event, to všetko tak dokopy zapadá a končí to na Ačku. A týmto prehúpneme do chapter 3, ktorá akože bola dobrá. Teraz hovorím celkovo chapter, ale jednotlivé sezóny boli také zvláštne. Nepamätám si z nich to presne, ale túto sezónu by som dal tiež do Ačka, lebo tam tie rukavice boli bombové, korunky prišli do Fortniteu. Keď si tak pospomínam aj na svoj prvý korunkový win, všetko takto krásne do seba zapadá, že tak odstupom času to je v Ačku. Ale fakt v tej dobe, jak som to chcel točiť, to bola asi chapter 3 season 2, myslím, že bola. Alebo 3 bola, vtedy by to celé bolo poposúvané. Tieto sezóny by boli tak, jak sú. Toto by bola možno jedno nižšie. Takto by to bolo, hej, v tej dobe. Ale teraz je to takto. Možno zo mňa rozpráva nostalgia, možno niečo iné, ja neviem. Ale proste takto cítim. Nic s tým neurobím ani ja, ani vy. Takže musíme sa s tým zmieriť. Chapter 3 season 2, to bola tá vojna. Z hodou okolností vypukla vtedy tiež vojna. Viete, ako myslím. Takže neviem, toto sezónu si veľmi pamätám, ale tie tanky boli dosť OP. Rozmýšľam nad týmito dvoma kategóriami, buď Ačka alebo Bčka, ale asi ju dám do Bčka. Asi by som ju dal do Bčka. Nebola zlá tá sezóna, ale určite nebola lepšia ako sezóna 1. Možno bola, ale nepamätám si už konkrétne. Iba viem, že tam boli tanky, vojna, toto, vzducholode. Bolo to dobré. Zero buildy prišli, ale asi to nebolo lepšie ako jednotka. Možno to je fakt len čisto z nostalgie toto tu hodnotenie. Viete čo, ja to dám takto. OK, môže byť. Chapter 3 season 3, letná sezóna, letné sezóny sú moje obľúbené, ale nemá to na toto, dáme to do Ačka, lebo určite to nebolo lepšie ako táto. Čo vám k tomu viac poviem, proste bola to dobrá sezóna. V tejto sezóne si ešte menej pamätám, jak tej sezóne 2 čo bolo, ale viem, že sa mi páčila proste, lebo v tej dobe proste strašne som zase sa vracal ku Fortniteu. Tieto dve sezóny som hral, akože zapol som si Funko, ale bolo to také, ale tu ma to zase chytlo. Takisto aj rovno priradím k tomu Season 4, takisto ma to chytilo. Arény som viacej začal hrať, lebo som cítil, že som sa zlepšil v tej hre. Rave Cave bola moja top lokácia, tam som padal v obidvoch sezónach. Arény, všetko, takže trojka zaslúžene v Ačku si myslím. Season 4, tam bolo zaujímavé tie zbranie evolvácie, aj ten chrom celkovo, to bola popči sezóna, musím to tak povedať, takže nechám to v Ačku, lebo týmto dvom sa to nevyrovná. Dal by som to možno do topu, ale nevyrovná sa to týmto dvom zase. Takže nechcem krivdiť, tej sezóne bola popči, jak hovorím, ale na tie dve nemá. Takže nechám ju tam, kde je. Máme tu chapter 4. Táto prvá sezóna, to tam, neviem čo bolo tam, neviem, hej, kladivo tam bolo, to ten Excalibur, či ak sa to, neviem, to dávam do Cčka, to ma vôbec nebavilo. Veľmi som tú hru ani nehral v tej dobe, dajako. Tá sezóna vôbec sa mi nepáčila, to bolo horšie ako tieto dve. Takže to nechám v Cčku. Máme tu chapter 4 season 2, tá bola o niečo lepšia. Tu by som dal do toho Bčka. Tiež som to nehral ako extra, ale vracal som sa k tomu Fortniteu. Aby bolo jasné, ja som nikdy neprestal hrať Fortnite, ale mal som obdobie, kedy už som ho hral, že fakt, že možno raz, dvakrát za týždeň som ho zapol aj to na 2-3 hry a som to vypol. A to začalo už kde v koncom chapter 3 season 2. Celú chapter 3 už sa to začínalo so mnou tak ťahať. 4 to isté, to bolo o tom istom celkovo. Ale neviem, od tej doby ako už nedrtím to fonko jak vtedy. Je mi jasné, že raz Fortnite prestanem hrať úplne. Nie, že by som si vybudoval Fortnite komunitu, čo by bolo ideálne, lebo Fortnite ma najviac baví na natáčanie, streamovanie, tak kontentovo ma najviac baví Fortnite. Ale je mi jasné, že jedného dňa príde ten čas, kedy ho úplne odinštalujem a konečno. Ja odkedy som nainštaloval prvýkrát Fortnite, ja som nikdy ho nevymazal. Ja som radšej vymazal takú inú hru, keď som si potreboval uvoľniť miesto, ale Fortnite nie. Možno je to tým, že v ňom mám peniaze, možno je to tým aj, že mám cit k tej hre dajaký, čo podľa mňa určite. Blbé obdobia mám teraz v poslednej dobe. Dajako sa mi nechce ani hrávať hry a Fortnite už vôbec nie, lebo strašne rýchlo sa vytočím pri ňom. Už sa zase rozkecávam, zdržujem. Poďme do sezóny 4. Myslím, že to... Hej, 4. Nie, 3, pardon. Sezóna 3, 4. Počkajte, ja som teraz mimo. Toto tu čo robí? Prečo to mám dvakrát? Teraz som si uvedomil, že chapter 4 mala len 3 sezóny. Ja som bol v tom, že 4. No v podstate 3,5. Ale k tomu sa dostaneme. Táto sezóna do Ačka.
viacej ma bavila jak tieto dve, respektíve táto season 2 určite ma viacej bavila. A zase som začal mať ten cit ku Fortniteu a hrával som ho viac a proste parádna sezóna to bola, aj to blato tam čo bolo, celkovo dobre to bolo. Ďalej tu máme sezónu OG, keď nám vrátili na mesiac chapter jednotku, takže zase svojím spôsobom som si zahral trošku, ale už v tej novšej podobe, bol tam sprint, mental a tieto veci, takže preto som toto aj tak dal sem. A tak, no nebudem vám to tu zdržať, bo už sám neviem, čo chcem povedať. Táto sezóna tiež do Ačka by som ju dal. Prvé 2 týždne, jak boli tie prvé 2 sezóny, tam tá 5., 6. či 6., 7., ja neviem, jak to tam už bolo, nepamätám. Tam to bolo také, že ale potom už nejako, okej. Som si povedal, že dobre to je, takže nechám ju v Ačku. Svojím spôsobom tiež aj tú nostalgiu mám aj k tej chapter jednotke, keďže tie videá a tak streamy som sledoval, takže dačo mám tam tú chapter jednotku, tak je úplne v pozadí. No a po OG sezóne nám prišla chapter 5, tu máme sezónu 1. Jednoznačne do Ačka, to a nebudem, keď sa proste attachmenty. Ten movement bol z začiatku taký divný, trošku ho pozmenili, ale stále je divný, ale už zvykol som si na ten movement, takže si myslím tiež, že zaslúženie, že v Ačku je chapter 1 season 1 a neviem čo k tomu proste dodať, proste medailóny prišli, attachmenty, veľa nových vecí a tá sezóna ma bavila. Aj keď svojím spôsobom by som ju mohol dať a do tejto kategórie, hej, a možno ju tu aj nechám. Moment, vysvetlím. Jak vyšla tá chapter 5, ja som hral možno, že 2 týždne, túto sezónu 1. A potom som Fortnite prestal hrať, že totálne, ja som ho ani nezapol. A potom ku koncu sezóny, jak som si povedal, že idem to naplno dať do YouTube, alebo proste baví ma to, chcem sa k tomu vrátiť. A už keď hrám tie hry, tak prečo nie? A povedal som si, Fortnite je najideálnejší na streamy, YouTube videá toto, lebo je tam viacej kontentu, není tam to repetitívne, lebo každá hra vyzerá nejak inak. Len tým, že padnem na inú lokáciu, hej, alebo inde zomriem, to už je jedno, ale je to niečo iné. Ale asi ju nechám v tejto kategórii, lebo nehral som skoro celú tú sezónu. Hral som na začiatku a na konci. Neviem, jak dlho trvala tá sezóna, dajme tomu, že 3 mesiace trvala, z toho som hral možno, že mesiac čistého času, akože tak. Co kurva? Takže nechám ju v tejto kategórii, ale inakšie by bola v Ačku. No a teraz tu máme novú sezónu, ktorá práve prebieha, to je chapter 5 season 2. A to asi dám do Ačka, zatiaľ ma baví, aj keď tie blesky, čo tam sú, dosť o hubu sú, ale nedrtím to až tak, lebo netvrdím, že to hrám dennodenne, ale baví ma tá sezóna, nechal by som ju asi v Ačku. Ja teraz ešte skúsim prejsť si takto ten tier list, kategórie ostanú, ale medzi sebou možno povymeniem nejaké sezóny, ale to vám vystrihnem, vám ukážem už len finálny produkt, takže dajte mi chvíľku. Asi by som to tak nechal, neprehádzal som to veľmi, ale asi by som to nechal takto. Tieto som nemenil, lebo som to nehral tak dačo, alebo dal by som to takto, alebo tu som dačo hral. Chapter 3 season 1 som dal úplne dopredu, lebo tam bavila viac ako tieto ostatné. Chapter 2 season 4 som dal na začiatok, lebo tam ma z týchto všetkých asi najviac bavila v tej dobe, lebo celkovo chapter 2 ma viacej bavila ako chapter 3 alebo 4. A tak, takže potom toho som nechal v poradí tak, jak je, tieto dve som prehodil medzi sebou a tuto som dal nakoniec, lebo neviem, dal by som ju sem, lebo tiež som nehral. Takto by som to uzavrel. Toto je môj finálny tier list, ľudia. Napíšte mi do komentárov, ako by ste to zhodnotili vy. Asi by som to už tu ukončil. Ak sa vám video páčilo, hoďte like, odber so zvončekom, nech vám neujde žiadne moje nové video, ani streamy, shorty, to je jedno, proste content. Do komentárov sa kľudne rozpíšte. Môžete pozdieľať toto video, nech sa to dostane viacej ľuďom, aj celkovo tento kanál, lebo stúpame hore, ľudia, a za to som neskutočne rád. Poďme to trošku viacej ešte popušovať. Tu by som sa pre dnešok s vami rozlúčil, majte sa krásne a čaute.